Ahojte, poďte sa so mnou zbaliť ku kamoške na celý víkend a idem tam až od piatku, tam spím, do nedele. Takže poďme na to. Poviem pravdu, moja sestra teraz odišla na zahraničnú a kým tu ešte bola, som sa tak nejak predbalila. Takže v taške mám nohavice, mikiny, trička. Teraz tam dám pyžamo. OK. Je tam kniha, zapisník, peračník už. Ďalšia vec. Teraz tu mám prvú kapsičku, v ktorej je spodné pradlo a to, čo vidíte. Beriem si malé, lebo už som tu mala tento mesiac, ale istotu. Takže dáme to tam. Mám takúto tašku, normálne je cestovnú, ale ona tu má aj kolieska a tu má taký príčinok. Chvíľku mi dajte. Tu má taký príčinok a z toho si vlastne vyťahneš tú paličku, za ktorú sa tu ťahá. Takže do toho sa balím. Tu mám drogeriu, tampóny, gumku, pastu. Neviem, čo to tu robí, to je moja sestra. Zase by ričola. Hrebeň, deodorant, čistiaci gel. OK, prepáčte, musela som niečo vybaviť. OK, takže mám tu sprchač, šampón, SPF-ko, štipček a to je všetko. Tak, a teraz, keď už mám všetky veci, tak už len papuče, nabíjačku a plišaky si potrebujem zbaliť. OK, prídem ku mne kamoška, musím ísť k Maxe, takže príde ku mne tak, ku ktorej idem zajtra prespávať, hej. Takže si budem písať nejaké veci a robiť babské veci. Sa opýtam, či mám všetko. Musím vám to rýchle ukázať len príčakov. Hello, ponáhľam sa už. Prepáč mi, keď budem meškať. No, mega vám ďakujem za 13 odoberateľov. A som mega happy. Budem vydávať tento rok asi prevažne v štvrtky. A keď sa mi ešte nejaký deň podarí, tak budem rada. No takže jeden plišák do tašky, druhý plišák do tašky, ďalší, labu. Dobre, všetky. Ale som mega happy. OK, papučky a ja som. OK. Nabíjačky na mobil. Na hodinky si beriem k sebe do hodinky. A teším sa. OK. Teším sa. Ahojte.